do piče. On roková kapela už končí koncert, rozumieš? Že po koncerte ideme domov. Jatka! Na zatanko. Ešte raz po koncerte, ona to ešte bude robiť pol hodinu, neboj sa minimálne. Pojďme drevo. Máme ti kúri. To sa to berie. Nie, tak. Budem zobrať. To Jaká má svoj uhol? Co jsi tebe? Já jsem asi ohlupá. Ta gitara to je najviac rozjebána zo všetkých. Ale pozri sa, vyzerá dobre ešte. No ja vyzerám ešte dobre, že mňa sa nerozjebala. Ešte ho neviem. Ešte niečo, mňa nerozjebala. Balajka, balajka, ideš! Poď. Tyto, teraz to je osmi, teraz to je osmi! Počkaj! To je následný! 15 minút, 15 minút! Ne! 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 Poriadne, ja to natáčam. Natáčaš to? To máš fotiny natáčať. Nepamätám. To je nejaká ženská.